Ahojte, moje meno je Roman Srnka a v dnešnom pomerne krátkom videu si zhrnieme všetky informácie, ktoré potrebujete vedieť pred tým, ako by ste si chceli vybaviť zbrojný preukaz. Čo je vôbec ten zbrojný preukaz? Tak zbrojný preukaz je verejná listina, ktorá fyzickú osobu oprávňuje držať alebo nosiť zbraň a strelivo v rozsahu ustanovenom pre jednotlivé skupiny zbrojného preukazu. Zbrojný preukaz sa rozdeľuje podľa účelu používania zbrane alebo streliva a podľa rozsahu oprávnenia nosiť alebo držať zbraň do jednotlivých skupín. Týchto skupín je presne 6 a označujú sa jednotlivými písmenkami z abecedy. Skupina A predstavuje nosenie zbrane a streliva na ochranu osobu a majetku. Skupina B predstavuje držanie zbrane a streliva na ochranu osobu a majetku. Skupina C hovorí o držaní zbrane a streliva na výkon zamestnania alebo oprávnenia podľa osobitného predpisu. Skupina D držanie zbrane a streliva na poľovné účely. Skupina E držanie zbrane a streliva na športové účely a skupina F držanie zbrane a streliva na múzejné alebo zberateľské účely. Komu vôbec policajný útvar vydá zbrojný preukaz? Policajný útvar vydá zbrojný preukaz fyzickej osobe, ktorá spĺňa nasledovné body. V prvom rade je potrebné písomne požiadať policajný útvar o vydanie zbrojného preukazu. Taktiež osoba musí byť plne spôsobila na právne účely. Taktiež je pochopiteľné, že osoba musela dosiahnuť určitý predpísaný vek, musí byť bezúhonná a spoľahlivá. Jednou z podmienok je to, že osoba musí byť zdravotne a psychicky spôsobila držať alebo nosiť zbraň a strelivo. Túto zdravotnú a psychickú spôsobilosť musíte si dať overiť u jednotlivých lekárov. Zdravotnú spôsobilosť vám overí váš obvodný lekár a psychickú spôsobilosť vám overí klinický psychológ. Na záver, osoba musí preukázať odbornú spôsobilosť držať alebo nosiť zbraň a strelivo vykonaním skúšky pred skúšobnou komisiou. Táto skúška musí byť vykonaná do 60 dní od podania žiadosti o vydanie zbrojného preukazu. Jednou ešte zo základných podmienok je to, že občan má pobyt na území Slovenskej republiky a na záver v konaní o vydanie zbrojného preukazu sa preukázalo potrebu držať alebo nosiť zbraň a strelivo. Musíte mať na to opodstatnený dôvod. Čo musí obsahovať daná žiadosť? V žiadosti o vydanie zbrojného preukazu žiadateľ uvedie nasledovné informácie. Osobné údaje, ktorými sú meno a priezvisko, dátum narodenia, adresa a rodné číslo, číslo dokladu totožnosti, či už občianskeho preukazu alebo pasu. Do žiadosti sa uvádza aj skupina zbrojného preukazu, o ktorú žiadateľ žiada, a na záver sa píše odôvodnenie žiadosti o vydanie zbrojného preukazu. K žiadosti o vydanie zbrojného preukazu taktiež žiadateľ by mal pripojiť dve fotografie s rozmermi 30x35 mm a taktiež lekársky posudok o zdravotnej spôsobilosti a psychologický posudok o psychickej spôsobilosti držať alebo nosiť zbraň a strelivo. Je veľmi dôležité podotknúť, že tieto predložené doklady nesmú byť v čase podania žiadosti o vydanie zbrojného preukazu staršie ako 3 mesiace. Takže keď si pôjdete vybaviť tieto posudky, či už zdravotné alebo psychologické, je dobré mať na pamäti, že sú platné iba 90 dní. A to najlepšie na záver. Skúška. Čo máte očakávať od danej skúšky? Na skúšku je veľmi dobré sa učiť z literatúry, ktorá sa nazýva Zbrojný preukaz, odborná spôsobilosť od autorov Jozef Majoroš a Renata Majorošova. Tá kniha vyzerá nejako takto, je pomerne hrubá, kde na začiatku danej literatúry sú všetky zákony, všetky okruhy, ktoré by ste si mali naštudovať. Najväčšou výhodou je to, že na záver tejto literatúry obdržíte všetky okruhy otázok a aj správne odpovede. Takže ak náhodou nemáte dostatok času, aby ste si prešli tú úvodnú časť, kde sú všetky vyhlášky, zákony, legislatívy a podobne, môžete sa vyslovene naučiť iba dané otázky s odpovediami, ktoré sa nachádzajú na konci tejto literatúry. Dokopy je 5 okruhov otázok, ktoré sú označené písmenkami A, B, C, D, E a každý tento okruh má po 20 otázok. Čiže jednoducho matematikou je potrebné sa naučiť 100 otázok a každá táto otázka má ešte zo pár podotázok. Niektorá otázka môže mať aj 3 podotázky,
niekedy sú to aj 4 podotázky, niekedy sa tam nenachádza žiadna podotázka. Na skúške si vyberiete jednu obálku, v ktorej sa nachádza 5 otázok a z každého okruhu je tam zastúpená jedna otázka. Aké sú správne poplatky? Koľko vás to bude všetko stáť? Žiadosť o vydanie zbrojného preukazu stojí správny poplatok 30 €. Druhý správny poplatok, ktorý musíte uhradiť, je na vykonanie skúšky alebo preskúšanie z odbornej spôsobilosti držať alebo nosiť zbraň a strelivo. Pri prvej skúške je to 50 € a pri opakovanej skúške je to 30 €. Toto by boli všetky podstatné informácie k tomu, aby ste si dokázali vybaviť zbrojný preukaz. Toto video slúži vyslovene iba na informatívne účely. Pokojne, ak som na niečo zabudol, môžete ma doplniť dole pod videom a budem rád za každú vašu spätnú väzbu. Majte ešte pekný deň a ahojte.